Dámy a páni, vážení diváci televízie Hronka, sledujete ďalšie vydanie relácie Stredoslováci v parlamente. Naším dnešným hosťom je poslanec Národnej rady za Smer sociálnu demokraciu, prednosta urologickej kliniky v Rooseveltovej nemocnici, pán Vladimír Balaš. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem pekne za pozvanie. Pán poslanec, vy už patríte medzi zaslúžilejších poslancov a môžete porovnávať. Bude taká tá zákopová vojna medzi koalíciou a opozíciou podľa vás pokračovať? Alebo vidíte aj nejaký náznak konštruktívnej debaty, pragmatickej diskusie? Napríklad KDH podáva koalícii ruku a okrúhly stôl k rasochám. Je to také prvé svetielko? Tam treba povedať na začiatok asi to, že celkové vidíte aj vo svete, Spojené štáty, Európa a Slovensko to nemôže minúť, je tá spoločnosť extrémne rozdelená. Čo to všetko spôsobilo, o tom by mohli niečo povedať psychológovia, sociológovia a rôzne iné kapacity. Myslím si, že tie sociálne siete, vytváranie bublín a tak ďalej a vlastne nepočúvanie tej druhej strany, to s tým súvisí. Takže ja si v zásade myslím, že nejaká forma animozity, respektíve rozdelenie tých táborov bude stále pokračovať v Národnej rade a myslím, že aj v politike na Slovensku. Otázka je, že aká veľká tá animozita bude. Teda, že ako veľmi, keď to poviem veľmi otvorene, to bude obťažovať vlastne občanov. Lebo my určitým spôsobom obťažujeme tých občanov. My ich zastupujeme, svojich voličov, ktorí majú nejaký názor, to je jasné, to môžeme robiť úplne legitímne, ale v určitom zmysle slova podľa mňa obťažujeme tých občanov na celom Slovensku. A ako keby sme ich vťahovali do toho politického boja a potom vzniknú dokonca animozity a nepriateľstva v rodinách a medzi blízkymi priateľmi. To ja považujem za zlé. Ja sa snažím vnášať do toho nejaký kľud, pokiaľ to moja pozícia samozrejme umožňuje. KDH je veľmi zaujímavá strana s veľkou minulosťou, s veľkými menami v svojej politickej minulosti a ja si myslím, že kresťansko-demokratické hnutie a Smer sociálna demokracia majú k sebe dosť veľmi blízko v niektorých témach. A to sú hlavne sociálne témy, téma rodiny, téma národnoštátnych záujmov. A mohli by sme pokračovať. Takže ja si myslím, a ja som to aj na zdravotníckom výbore ponúkal, že tá spolupráca by mala byť podstatne širšia. Myslím si, že z KDH by sme mali podstatne viac spolupracovať. Na nešťastie tie animozity na tých najvyšších poschodiach tej politiky, či už na jednej alebo na druhej strane, sú také veľké, že obávam sa troška, že bude ťažké ich prekonať, ale myslím si, že je to našou povinnosťou, aby sme to skúsili urobiť. No, hovorí sa najmä, ak ste teda hovorili o národnoštátnych záujmoch, o výstavbe nemocníc. Žiaľ, z plánu obnovy sa nepodarila nemocnica zrealizovať, čo sa týka rásoch. Mala to byť veľká univerzitná koncová nemocnica, no ale keď teda KDH ponúka túto ruku a ako okrúhly stôl na diskusiu, spolu s KDH by mohla koalícia získať dokonca ústavnú väčšinu. Bola by to cesta, ako zabezpečiť takéto zásadné projekty, napríklad výstavbu tej univerzitnej koncovej nemocnice, pretože to sa bude ťahať cez možno až 3 volebné obdobia, ústavným zákonom, alebo takýmto spôsobom to uchytiť, aby aj ďalšie nastupujúce vládne garnitúry to už nemohli nejakým spôsobom meniť? Ja som fanúšik takéhoto riešenia naozaj. Poviem vám jeden príklad, ktorý všetci skoro zažívame celé Slovensko, lebo naše slovenské more je v Chorvátsku. Všetci chodíme do Chorvátska, chodíme po tých diaľniciach, obdivujeme to, ako je to možné. A tá realita, ako je to možné, je veľmi zaujímavá. Tam došlo k dohode prierezovo cez všetky politické strany, že tieto cesty sa postavia v nejakom režime, myslím, že u nich v nejakom PPP projekte, teda súkromno-štátnom nejakom projekte. A nikto do toho viac nerozprával. Proste povedali si, áno, či tu je pri vláde ten alebo ten, je to predsa pre nás absolútne nevyhnutné, aby sme zabezpečili prístup moru, lebo v zásade to si povedzme úplne otvorene, však všetci to poznáme, Chorváti z toho žijú. Pracujú v lete a v zime vlastne iba míňajú to, čo nasporili v lete. Takže áno, takéto niečo si musíme nájsť, takúto cestu a proste to presadiť, lebo bez toho naozaj potom sa vymieňajú tie garnitúry a potom sa vymieňajú ľudia a všetko to ide dookola a vzniká z toho jeden kolotoč, z ktorého nevieme cestu von.
No naozaj tie politické zásahy zrejme sú tým dôvodom, prečo veľké infraštruktúrne projekty, ako sú diaľnice, cesty, respektíve tunely, tunel Višňové, samozrejme to je takmer nekonečný príbeh, naozaj sa ťahajú cez niekoľko volebných období. Nemyslíte si, že to je práve aj ten kameň úrazu, čo sa týka práve Rásoch, čo sa týka možno Martinskej nemocnice, to je opäť nová téma, ale vyzerá, že pomerne akútna, keďže tiež tá súťaž tam nedopadla úplne ideálne alebo nie je ešte úplne vyhodnotená, ale tie ponuky nenaznačujú, že by tam mohlo dôjsť k nejakej realizácii, ktorá potom povedie aj k skutočnému cieľu. Niečo sa prestáva, ale ten cieľ asi naplnený takto nebude. Treba povedať, že lekárska fakulta v Martine patrí medzi najlepšie lekárske fakulty na Slovensku. Dlhodobo je tak vyhodnocovaná. Ona prvá začala naozaj masívne mať študentov zo zahraničia. O tom je tiež debata, že či vôbec ich tu mať alebo nemať, ale ja som za to, aby tu boli, pretože to je naša vizitka, že sem vôbec niekto chce prísť zo zahraničia, aby tu u nás študoval. To dáva určitú kvalitu, nejaký pohľad na naše vysoké školstvo a teraz v tomto zmysle na lekárskú fakultu. Hlavne, keď tí študenti prichádzajú z vyspelého Norska a teraz chodia študenti dokonca z Rakúska, z Nemecka a tak ďalej. Čiže to by sme mohli byť hrdí troška na to. A je pravda, že univerzitná nemocnica v Martine je, ja to poviem bez obalov, katastrofa. Proste to je jeden absolútne zastaralý koncept z pavilónového typu, kde pacienti sa musia prevážať z jedného miesta na druhé na nejakých vozíkoch. To je takmer neprípustné. Neviem prečo, ale nejakým spôsobom je tá nemocnica zakliata. Dostala veľmi veľa šancí, aj celý ten tím dostal veľmi veľa šancí, aby mohol opraviť niektoré chyby, ktoré sa stali. Aj ministerka zdravotníctva vyhodnocuje tú situáciu určitým spôsobom, že čo sa vlastne deje, že prečo to stále aj na opakovaný pokus asi nevychádza tak presne, ako by sme chceli. Ja nechcem zachádzať do podrobností, ale už aj teraz vidíme, jednak súťaž asi nedopadla ideálne, ale tak to zase to si nemyslím, že za to niekto môže. Proste súťaž, je to otvorená vec. No ale potom sú tam problémy s nevyvlastnenými pozemkami a tak ďalej, takže všetko to je také troška také kúsok zbabrané, by som povedal. Takže naozaj treba to veľmi rýchlo analyzovať, pretože tie peniaze nie sú tu do nekonečna a bude ich treba minúť v určitých míľnikoch a môže sa stať, že sa to jednoducho nestihne. Do nášho dialogu už vstupuje Andrej Danko, zvoláva schôdzu. O malú chvíľu už budete musieť ísť do pléna. No, keď ale ešte zostaneme pri tej Martinskej nemocnici, už prenikli informácie o tom, ako dopadla tá súťaž, alebo aké sú tie ponuky a naozaj medzi prvou a druhou je rozdiel v desiatkách miliónov eur. To naozaj vyzerá tak, že tá prvá ponuka bola pomerne podhodnotená. Aký by to malo dopad na celý región stredného Slovenska a samozrejme Žilinskej župy, Banskobystrickej župy, ak by sa tá Martinská nemocnica nepostavila? Tu treba povedať najprv to, že rozprávame o verejnom obstarávaní, čo je naozaj veľmi, veľmi vážna téma a aj mimoriadne zložitá. Ten náš zákon o verejnom obstarávaní je extrémne zložitý. A je rozdiel, či sa prihlásia do toho výberového konania 3 alebo 5 firiem, lebo inakšie sa počíta potom tá zákazka ako taká celkovo. Ale nechcem tu zachádzať do podrobností, pretože to je ešte v stave nejakého rozhodovania. Takže toto je jedna vec toho naozaj podhodnotenia možno tej ceny s tou firmou, lebo na začiatku tej súťaže sa robí niečo, čo je PHZ, sa to skratkuje, to je predpokladaná hodnota zákazky. A tá bola okolo 256 miliónov, ak si to dobre pamätám, a to je naozaj teda výrazne pod. Uvidíme, ako sa s tým vysporiada obstarávateľ, ako splnila tá firma, ktorá dala tú ponuku, aj ostatné veci, ktoré boli súčasťou vlastne výberového konania, tak to budeme vidieť. Hlavne pre ten sever Slovenska je nepostavenie univerzitnej nemocnice v Martine dosť veľkou škodou. A ja ani nemyslím tak na sever Slovenska úplne komplexne, lebo zase tam máme Žilinu a veľmi silné nemocnice v Orave a tak ďalej. Ružomberok je veľmi dobrá, silná nemocnica, dlhodobo vojenská. Ale pre tú univerzitu a pre vzdelávanie tých študentov to bude dosť veľká rana. Tá nemocnica s tým utrpí jednoducho. No, ste prednostom kliniky v Rooseveltovej nemocnici v Banskej Bystrici. Tu čaká úplná zmena, výstavba nových priestorov. Ako dlho to má trvať a aké nové oddelenia v nemocnici vzniknú?
Chcem povedať na začiatku, že my sme uvažovali už o tom, čo s tou starou budovou Rooseveltovej nemocnice, aj keď není taká stará, ako je v Martinskej nemocnici, ale tiež má svoje roky. My sme sa stretli ešte, keď žil pán riaditeľ Komon, čo bol bývalý riaditeľ Krajského ústavu národného zdravia, jeden z tých otcov zakladateľov myšlienky vôbec nemocnice v Banskej Bystrici, a potom s riaditeľom Krušpánom a ešte zástupcom riaditeľom Mocika. Bolo to jedno strašne milé stretnutie s tými ľuďmi, ktorí mali toľko entuziazmu, že urobili tú nemocnicu v tej Banskej Bystrici, a nám zostala taká povinnosť pokračovať v tých stopách. Takže takto to cítim. My sme urobili jednu prvú vec, a to bolo rekonštrukcia nemocnice v Banskej Bystrici. My sme dokonca mali už uzavretú súťaž, kde sme mali aj víťaza súťaže a v zásade aj uznesenie vlády, ktoré nám prislúbilo okolo 120 miliónov z DPH na tieto prostriedky. No ale žiaľ sa to nevydarilo potom celé. Prišla nová vláda, ktorá to bez toho, aby vysvetlila, prečo zrušila celú túto záležitosť, takže to je smutné. Teraz sme využili teda to, že že rásochy neprešli. Musím pochváliť vedenie nemocnice, že bolo pripravené na tú situáciu, lebo vždy to tak býva, že šťastie praje pripraveným. Bola pripravená celá dokumentácia na novú nemocnicu, takže sa postaví v zásade nová nemocnica, ktorá má dve časti, môžeme ich nazvať sever a juh. Sever je tak, čo je bližšie k Laskomeru, však naši diváci sú z nášho kraja, poznajú to. A juh je tá, čo je otočená viac smerom na Zvolen. Ten sever bude skladať z nejakých 4 veží alebo 3 veží, z ktorých v nich budú 3 oddelenia, a to sú infekčné, pľúcne a kožné. Všetky sú to pracoviská, ktoré určitým spôsobom musia byť izolované od normálnej bežnej nemocnice vzhľadom na infekčnosť prostredia a tak ďalej. Bude tu ďalej administratíva, teda riaditeľstvo, keď to nazveme, jedáleň, bufet, ale bude tam veľké edukačné centrum a bude tam veľká virtuálna nemocnica, čiže virtuálne operačné sály a tak ďalej. Plus bude tam ešte 3 poschodia garáží, aby ľudia mali kde parkovať svoje automobily. A plus bude veľké do X-ka postavená nemocnica, ktorá bude vlastne spojená s týmto severom, ktorá bude mať 7 poschodí. Z toho 4 poschodia budú venované urgentnému príjmu, sterilizácii, jednodňovej chirurgii a operačným sálom. A všetko ostatné budú vlastne kliniky a pracoviská, kde budú pacienti ležať. Celková kapacita tej novej nemocnice bude okolo 800 lôžok. My máme spracovaný medicínsky plán, my sme tomu venovali naozaj veľa času. My sa dívame na to, ako moderná medicína bude vyzerať v budúcnosti. Máme úplne jasné predstavy, aký je ten tok pacientov, takže sme na to podľa mňa veľmi, veľmi dobre pripravení. A čo sa týka tých nejakých termínov, u nás sa tiež už otvorili obálky, u nás boli 5 prihlásení, ja o tom veľa neviem, lebo nie som členom výberovej komisie. Ale čo som sa rozprával s ľuďmi, tak na to prvé počutie všetci sú spokojní nejakým spôsobom, tak dúfam, že to je tak, ako by malo byť. A my by sme mali začať niekde v apríli rúcať, ak si teraz pamätajú aj diváci, alebo vedia si predstaviť tú nemocnicu, tam, kde je riaditeľstvo, a to smerom dole až k detskej nemocnici, celý ten trakt bude zbúraný, lebo pri detskej nemocnici, ktorá je teraz rekonštruovaná, pekne urobená, bude vlastne tá nová nemocnica. Takže dúfam, že v apríli sa to začne. My máme termín na shell and core, to znamená hrubú stavbu, do 36.2026. Odborníci vravia, že takéto stavby, ako máme pripravenú my, sa v západných krajinách za 18 mesiacov dajú postaviť, a potom bude druhý termín alebo druhý nejaký limit, to bude o 2 roky neskôr, v 28., kedy sa vlastne má nemocnica spustiť ako full fit out. A ja vravím, že keď budeme všetci trpezliví a budeme veľa pracovať a budeme mať to šťastie a ochotu štátu a tak ďalej, tak by v 30. roku mohla táto nemocnica sa naplniť prvými pacientami. Verím, že tam sa nenajdú takí špekulanti ako pri Martinskej nemocnici. Vieme, že tam je problém s prístupovými cestami a neviem čím všetkým, čo sú už naozaj potom individuálne záujmy stojace oproti verejnému záujmu. Takže dúfam, že v Banskej Bystrici sa to nezmení. No a čo pacienti teda? Môžu sa teda tešiť na nové, voňavé, krásne priestory, na taký ten proklientský prístup, ktorý tam má a ktorý sa očakáva už v dnešnej dobe? Pacienti aj zamestnanci sa môžu naozaj tešiť.
Je to extrémne moderná nemocnica, extrémne moderná. Už v začiatku jej budovania a plánovania, to znamená teraz, sa robí v takom digitalizačnom móde, ktorý sa nazýva BIM, že kde vy niečo predstavíte, to sa všetko ukáže na všetkých úrovniach toho celého, nemusí to nikto prekreslovať. A keď si predstavíte, že aj teraz tá nemocnica má nejaký velín, skade je spravované technické časti tej nemocnice, ten velín bude rozšírený aj na to, aby sa spracovalo aj moderné uchovávanie obrazov, informácií a všetkého, čo sa o pacientovi deje. Čiže bude to naozaj jedna extrémne moderná nemocnica. No, dobre, tak nemocnica dúfam, že sa podarí a potom sa tam ešte tí pacienti musia nejako dopraviť. Ano. V súčasnosti je najmä v Banskobystrickom samosprávnom kraji problém s novým spôsobom dopravy, najmä regionálnej dopravy, to znamená, prenikajú informácie, ľudia majú problém s lístkami, nechce im to akceptovať elektronické načítanie niektorých kariet a podobne. Ako vnímate vy tieto problémy, ktoré nastali tam v doprave? No, ja dúfam, že tie problémy sú také akože iskričkové, pionierské, že to iba začína, že sa to vyrieši nejakým spôsobom. Veľa som o tom počul, čítal a aj priateľov, ktorí cestujú s touto verejnou dopravou, vravia, že to ešte nefunguje tak, ako by malo. Župan Lunter slúbil, že veci sa napravia. Dúfam, že to všetko bude fungovať. Je to veľmi dôležité, pretože my, keď spustíme tú nemocnicu, teraz keď vravím do toho kontextu, keď to vložím, tak treba si uvedomiť, že my budeme musieť prosiť pacientov a aj zamestnancov o dostatočnú trpezlivosť a ohľaduplnosť na to, aby sme to vedeli celé urobiť, lebo tá dopravná situácia bude problematická. My tú integrovanú dopravu a tú dopravu ako takú budeme musieť vyriešiť komplexne, ale my už teraz máme urobené tímy naozaj z expertov a odborníkov v hľadiska dopravy na to, aby sme celú túto situáciu zvládli. Chodím po Slovensku a priznám sa, že v čase pandémie som najviac takého odporu voči pandemickým opatreniam a takej tvrdosti zaznamenal práve v Stredoslovenskom kraji, ak sa teda ešte vrátime do toho pôvodného územného správneho členenia Slovenska. Najmä Stredoslováci v nedávnej minulosti sa aktivizovali v dosť veľkej miere proti pandemickým opatreniam. Mnoho ich úplne odmietali čokoľvek, čo sa teda prezentovalo ako boj proti pandémii. No a potom v tej kombinácii s manažmentom tej pandémie, naozaj aj s týmto odporom, ktorý bol často až neracionálny, sme sa dopracovali k výsledku, že tu máme pravdepodobne až 20 000 zbytočných úmrtí priamo v pandémie. A to sa ešte teda nehovorí o odvrátiteľných úmrtiach, o odložených operáciách a neviem, čo všetko ešte s tým súviselo. Myslíte si, že by bolo dobré dôkladne prešetriť jednak manažment pandémie, ale potom aj ten odpor voči nej a dôsledky tejto kombinácie vrátane možného vyvodenia zodpovednosti voči konkrétnym ľuďom? Chcem tu na začiatok tej mojej odpovede dať nejaký statement, môj osobný, a to je ten, že ja som zástanca očkovania ako takého. Ja by som bol nerád, aby táto situácia, ktorá tu bola, prerástla do nejakej antivaxerskej podoby absolútne, pretože očkovanie a antibiotika boli zásadným prelomovým momentom vo vývoji medicíny ako takej a zachránili neskutočné množstvo, miliardy ľudí. Proste tak to je jednoducho. Očkovanie je strašne dôležitá vec voči rôznym chorobám a v zásade má zásadný prelomový význam. Podobne naozaj ako antibiotika. Takže ja som privrženec očkovania. Tu sa nám troška poplietli tie veci aj z hľadiska tých našich očakávaní, ktoré boli. Proste teraz uvidíme teda, že čo všetko sa zistí, keď sa to bude vyšetrovať a vrátim sa k tomu, ale my teraz sme rozprávali o očkovaní a veľmi to s tým klasickým očkovaním, ako ho poznáme všetci, nemá veľa spoločné. Bolo to skôr, ako sme zistili, len také posilňovanie imunity. Nebolo to očkovanie, od ktorého sme očakávali a ktoré nás aj presviečali autority, že očkovanie je sloboda, že vy sa dáte zaočkovať a tým pádom ste ochránení, vy už nie ste infekční, môžete ísť medzi ľudí a tak ďalej. A to nebola pravda. A toto je to najväčšie zlyhanie. Ľudia chcú počuť pravdu aj vtedy, keď není možno na prvé počutie veľmi príjemná a tí, ktorí ju zvestujú tú pravdu, majú možnosť s tým nejaký problém alebo čo. Ale to proste nemá byť tak. Vy musíte byť veľmi pravdiví v takýchto veciach, ktoré sa dotýkajú
základných ľudských práv a slobôd svojich obyvateľov. Nemôžete im rozprávať nejaké blúdy. Ani neviem prečo, z akých dôvodov im to vravíte. To proste nebola pravda. To očkovanie nám neposkytlo slobodu, tí pacienti alebo tí zaočkovaní ľudia boli infekční, ďalej mohli roznášať tú infekciu, tak toto je ten problém. Z toho vzniklo aj ten taký odpor, pretože už si to tak veľmi nepamätáme, lebo teraz je doba rýchla, už všetko ide veľmi rýchlo, ale došlo k dosť značnému obmedzovaniu ľudských práv a slobod. To bola aj príčina, prečo sa teraz vymenil vlastne hlavný hygienik. Nie preto, že robil chyby, ale preto, lebo bývalá vláda sa ním zaštítila a obmedzovala tieto slobody bez toho, aby prijala potrebné zákony k tomu. Takže k tomuto sa treba vrátiť veľmi výrazne. Čo sa týka obetí, to je naozaj závažná vec. Ak niekto napíše, že zomrelo zbytočne 20 000 ľudí, poprvé mal by si to obhájiť, že to je naozaj pravda, to treba sa k tomu vracať a rozprávať o tom, lebo to zaniklo, viac sme sa o tom nerozprávali, proste zobrali sme jedno tvrdenie nejakého článku alebo ja neviem, nejaké štúdie a bereme ju ako, že je to tak. A v súčasnosti na to, aby ste mohli vyhodnotiť ten evidence-based, to znamená tú dôkazovú silu toho celého, musíte mať istotne viac článkov, viac nejakých publikácií, ktoré musia mať nejakú hodnotu uveriteľnosti a tak ďalej. Čiže je to skôr vedecká časť ako politická, ale presahuje do politiky. Presahuje do politiky tak, že generálny prokurátor Slovenskej republiky, Najvyšší kontrolný úrad Slovenskej republiky zriadili vyšetrovanie alebo prešetrovanie celej tej udalosti a bola vytvorená ešte nadrezortná komisia pri úrade vlády, ktorá bude sledovať vlastne, že čo sa vlastne stalo. Ja dúfam, lebo teraz okolo toho je veľa rečí, že nebude to premenené na nejakú osobnú pomstu, lebo to by nebolo dobre. Znova by to malo výjsť to, že sa poučíme, čo do budúcnosti máme robiť a ako máme komunikovať tieto veci, lebo toto je dôležité. Ak sa však nájdú nejaké pochybenia a mala by byť vyvodená nejaká osobná zodpovednosť, tak je to proste, ak je pravda, že zomrelo 20 000 ľudí zbytočne, tak to proste je naša povinnosť. A niečo nás tá pandémia aj naučila? Taký ten krízový vývoj. Mali sme tu už v minulosti také slovné spojenie poučenie z krízového vývoja, to bolo po roku 68. Sme pripravení teraz na recidívu, na prípadný návrat takejto pandémie? Istotne sme pripravení viac. Mentálne, spoločensky, odborne, istotne sme pripravení viac. Istotne. Ale zase nechcem to zľahčovať, že to už teraz nič nebude. Proste to bola naozaj vážna vec. Naozaj vážna vec. Tí ľudia naozaj zomierali a ten tlak, ktorý sa vyvinul, či už mediálny alebo politický, a nemyslím len na Slovensku, všade v celej Európe, však videli ste, že blízke Rakúsko len tak, že neschválilo povinné očkovanie, o ktorom sme povedali, že v zásade takmer nemalo žiadny zmysel. Tlačili sme do očkovania detí, čo nemalo žiadny zmysel, športovcov a tak ďalej. Pamätáte si na prípad Djokoviča, že ho nepustili do Austrálie. Proste tie elity zlyhali určitým spôsobom, takže ak sa nepoučíte z krízového vývoja, tak ten život veľmi veľký zmysel nemá. Tak dúfam, že sme poučení. No, ľudia určite, občania, uvidíme, ako je pripravené teda naše zdravotníctvo. Čakajú vás tiež pomerne ťažké časy a ťažké rozhodnutia. Veľmi pekne vám ďakujem za dnešný rozhovor. V pozadí už počujeme, ako sa rozbieha aj dnešná schôdza parlamentu, tak budeme zvedaví, čo ten parlament opäť prinesie. Budem veľmi rád, keď budete opäť našim hosťom. Pán Bielík, ďakujem veľmi pekne za pozvanie a ďakujem aj divákom Hronky, že budú pozerať s porozumením tento program. Ďakujem veľmi pekne. Všetko dobré. Vážení diváci televízie Hronka, som veľmi rád, že ste sledovali ďalší diel relácie Stredoslováci v parlamente. Prihlásime sa vám opäť ďalší mesiac.